No počkej, teraz si mám ešte reknúť všetci. Pojela som loď. Do žumpy som mal poď. To bolo strašne vtipné, Freddy. Normálne, toto si pripravím ako referát. Hej. Kde je postipen? Rado, řeknu vtip. Hraješ ako Global. To bolo fakt dobre. To bolo fakt dobre. Ty kokos, takéto vtipy. Takéto vtipy. Rado, dávaš rozsvičku pred zápasom? Jakú rozsvičku, kurva, jasné. Ja mám nové spotený chrbát, chápeš? Ja zase budem spotený ako Slavo doma, ty kokos. Nevetraný. Idú dva koktavy na užovky a jeden zazrie užovku a vraví už je piči. Dobre, toto bolo zlaté, toto bolo zlaté, no. Kurva, ja som si rozbil koleno asi. Kde je ten Slavo? Ale Ori, tebe sa nikto nesmie za rank, predsa prečo by sa niekto proste mal nejaký spôsob smiať za to, že máš malý rank, rozumieš? Že kód 4! Čo je? Zaspívam ti. No daj. User left your channel. Ty kokot. Ready, napoj sa na svet do rúmky a poď... Ja zase budem mať rakovinu, dostanem z Readyho, ale... Ready, poď hrať. A čo? Počúvaj ma sem, ty ušatá pičovina. Dobre, dávam ľadať. Daj prečne dás, rýchlo. Nedám prečne dás. Počúvaj, Ready, ty si tu hosť, chápeš? Prosím, ty nikoho nezaujímaš, prosím. Ty nikoho nezaujímaš, najpekne, ať sem tam poď hrať toto. Okamžite, nech ma prehodí tá jeblingtonová socka naspäť. Máš šťastie, Ready, máš šťastie. Neser má, Ready, zbytočne, zbytočne. Čekujem, tak sa prvý... Co byli žiakov? Poďte niečo raštnúť, nemám vestu, ja som si nekúpil vestu. Otázkach. Otázkach? Dobre, poďme po rozprávku. Jeden na banáne. Že vraj. Nebež proti múru, ty kurva. Poďme, ideme na mid, poďte na mid. Na mid je za smokom, oni kúpia prvé smolu, smolu. Smolo. Kolo smolu. Poďte mid. Prvé smolu, gume smolu. Nič necítim. No. Nice, odkiaľ? Však čo? Ale veď povedzte! No! Ale však Rado, čo robíš? Halo, kvôli tebe som to stalo. Ticho? No zase Slavo, sám pozerať zase na Nobraina, čo to je. Slavo, poď. Čo majú na sebe, takže prosím ťa, povedz mi, čo máš na sebe oblečené. Ja sa raz zvyknem pýtať, ako si urobil siete. Tak toto akože... Ale najprv sa odpoveda na otázku, ktorá sa položí. Takže prosím ťa, poď. Nie, ja som mu najprv položil otázku. V septembri, ne? Či čo? Dobre, poďte niečo otvoriť. Pozriem za kar. Oni to budú ťahať, oni si o nás mysleli, že sme lami. Za chvíľku dostanete takú jebu. Bú! Dobre, Ready si ma nastrašil. Ja tam vypoviem, hovo. Nea, Ready, pozor! Ready! Mám blokovať, prosím, ani... Bože, že ja hrám s Ready. Treba, zdochni, no. Ready, ty si Nobrain. Ty si Nobrain, Nobrain. Ja si mu nebudem hrať nikdy už. Ja horím. Rekidlý molotov. Nice, poďte, Jačko. Poď, žltý. Tady nemôžem... Spanu. Ja toto môžem ojebať normálne. Fakt, ja vás môžem osrať. Ja to livujem. Reportujem Readyho za kazenie hry. Dám ti Nobrain report za griefing. Ja ťa mám piči. Aj tebe, Slavo, dávam report za griefing. Čo už aj tebe som dal. Pozri tento, kde lezie. Spider-Man je proti mne, ja neviem čo to je. Fakt toto. Ako Spider-Man aspoň robil siete na rozdobre. Dobre, ja mám no aim, no brain proste. No ale teraz sa pozri, ako sa zabíja do pekla, pozri. Do pekla. Pamätáš na ten september, ja, ty, a máš na lisi, či čo? O, ale veď, dobrý, na cementoch, či na mobilu. Ber cement, pre bombu. Mám dva náboje, pozri, že tá sliepka, čo je, čo? Taký Harlem Shake, čo ti je? On je v ruine, jasne. Pozri, ja mu dám za jedna, pozri, pozri. To skoro. Počúvajte, však ale mu... No na koho sa môže vyhovoriť? Ja neviem na koho sa môže vyhovoriť.
Musíš povedať presné info, že kde je v ruinách, lebo ja som nevedel, že môže ísť aj na spech, chápeš? Flashu. Toto je, to je choré, normálne. Ceta. Odzadu. Ešte, že je taký krivý. Dostal ho hlavu. Pozor! Počup! Slavo! Fuck off, normálne toto. To je taká smolná hra, že ja nie... 8 HP mám. Jaj bože. Jaj bože. 8. Má 8. Jeden hit, ani to nie. Pozri na neho a zomre, prosím. Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to get on. You just catching up to what I've been on. Yeah, that's what I've been on. I see what you're trying to do, that's not even